Ja som vždy mala tak v hlave, že proste Slovnaft je niečo wow. A naozaj to, keď som aj prišla, keď proste som začala s ľuďmi pracovať a komunikovať, naozaj sú to super. Keď som v škole, tak vidím tú schému a vidím tam tie čiarky a nejaké piktogramy. Teraz prídem a uvidím obrovskú párnu turbínu, že nie je to taká malá kocka na výkrese. Sú zvedaví, vypytujú sa, pôsobia tak, že ich to baví. Aj každému školiteľovi pomáha táto letná prax na to, aby sa stal lepším v danej téme. Trvá to niekoľko týždňov a v rámci toho všeobecného sa zakomponujú aj 3 také špeciálne dni. Počas týchto 3 špeciálnych aktivít sa študenti tak hĺbšie zoznámia s nejakými témami. Slovnaft vidím ako dobré pracovisko aj pre budúcnosť. Oil and gas industry je taká vec, kam by som sa akože chcel dostať, ale samozrejme potom uvidíme, ale cesta ešte ďaleká. Letné praxe ponúkame študentom už niekoľko rokov. Radi by sme túto možnosť ponúkli študentom z ostatných univerzít, z viacerých fakult, ktoré na Slovensku máme.